She's so nice, she's so sweet. Just listen to my heart. When she's around this heaven, she's so sweet. She make me feel anything. I'm on sick now, you can bet now. I'm visiting people. Áno, a oni si aj každý jeden účastník. A tam je celá... A to je Šúdence, ďalej Saván, odtiaľ na Mitrofnú cestu ideme do Abrahama, odtiaľ Malá Mača, Slaškovičovo. To je môj mladý. Lebo nie sú naučení, práci robí, je v nejakej rýchlosti, sa nesmú.
tak dúfame, že tieto vozidlá absolvujú bez problémov, pričom pri historických vozidlách nie je vždy možné povedať, že aká porucha sa vyskytne, ale my želáme našim účastníkom, aby obchádzali, ale zase na druhej strane vieme, že svoje stroje poznajú tak dokonale, že nemajú veľké problémy prípadne poruchy odstrániť. Majú k tomu vedomosti, majú k tomu aj patričné vozidlá, či sú to už automobily alebo motocykle rôznych vekových kategórií. Pokiaľ pozerám oproti, sedí nám tu tiež určitý mesto medzi vozidlami. Je to vozidlo značky Maxwell Q3. Rok výroby tohoto Maxwella pôvodom z Ameriky je 1910. Takže vozidlo už má viac ako 100 rokov. Sú tu aj pomerne mladšie vozidlá, je to celá séria vozidel rôznych dekád minulého a súčasného storočia. Ale taký poviem, že včera, keď sme rýchlo dávali strechu na kabriolet, tiež sme sa nedávali. Naši hostia nám prišli ukázať svoje klenoty. Výrobné značky celého peletónu historických vozidiel sú rôzne. Máme tu rôzne značky Citroën, Austin, Vanderbilt, firma Mercedes-Benz má zastúpený niekoľko vozidiel, Rolls-Royce. Potom sú tu vozidlo značky Samson, veľmi vzácne, také modré, pretekové. Ďalej Aero, Pontiac, Buick Coupé, Fiaty, máme tu rôzne nástroje rôznych typov, športové, cestovné. Tak toto je, budeme to predstavovať pri štarte, toto je zoskupenie, ktoré tu máme. Samozrejme, do plejady historických vozidiel patria aj motocykle. Sú tu také značky ako Ariel, FM, Harley, ďalej Cindap, Nimbus, taká menej známa značka. A samozrejme naše javy a typické. To je tu sledí. Naši hostia teda sme už privítali, ale chcem pripomenúť, že mesto Serek, prvá písomná zmienka sa píše o tomto meste po roku 1074 pôvodom poslednou Šintavou. Hovorí sa, že Serek bola osada tých, ktorí pracovali na Šintavskom hrade. Šintavský vodný hrad bol dlho neznámy, spomínal sa v listinách, ale nebolo jasné, že sa nachádza. V 70. rokoch minulého storočia v priestore Sereckého kaštieľa objavili základy a zvyšky pôdorysu tohoto Šintavského hradu. Na niektorých častiach bol postavený náš Serecký kaštieľ. Zo severu sú spomenutí Esterházyovci, Zelemanský rod, ktorý tu niečo vybudoval, kostol, kaštiel. Boli to majitelia úžasného zemkového fondu, dali nájomnú zemokresu, Galanta, niekoľko kúlí a kaštielov. Dnes budeme aj v Galante a Galanta je sídlom okresu, budeme na námestí a vďaka či už ústretovosti mesta v Seredi, kde môžeme ďalkovať námestia týchto dvoch miest. Tu máme
prezentovať náš host. Našim hostom je známa osobnosť tu Československa. Už som videl jeho dodávku, takže pán Peter Baláš tu už je. Skutočne, vy, čo ste starší, to meno určite poznáte. Mali sme viac pretekárov známych slnečných mien v motocykloch, ale pán Peter Baláš blízko od nás, býva v Kolovci, takže prišiel nám spraviť slávnostné štartovanie. Tak ho tu vítam, samozrejme. Je tu, áno. To máme program dnešnej akcie podujatia pre historické vozidlá. Jubilejný 20. ročník 2024. Spomínali sme, ako vznikol ten názov záver prvých ročníkov štadiónu v Galante na Hatupové Hrále, kde sa bežne robili preteky. Tam záver, kde sa robili rôzne úlohy. Spomínal som slalom, jazda po doske, na opačnej strane ako bol vodič. Potom bolo treba zacúvať v garáži, tam sa meralo, ako vedel odhadnúť za čas vozidla, ako necela zostala. Takéto prvky pre tých divákov sa to také zaujímavé, veselé a na záver sa skočili čo sa mať víťazov, víťazi sú tí, ktorí prídu s týmito strojmi, ale teda na pamiatku alebo z nostalgie sa táto akcia, ktorú poriada domáci oldtimer veterán, oldtimer muzeum Terek, takže máme akciu
a Zlatová. V múzeu v Seredi je stála výstava klubových vozidiel a ešte treba veteránkárky Seret usporiadajú dvakrát ročne také výmenné stretnutie zberateľov, kde si vymieňajú na tzv. Veterán burze rôzne náhradné diely, to čo potrebujú, tak to potom dvakrát ročne.
Tatra 57 vozidlo, ktoré používala slovenská televízia na nakrúcanie ďalšia Tatra 57, ale lásko musí startovať ešte všetkým. Tak by sme mohli odstartovať. Budeme v rýchlom strede, to je Mercedes 170, môžeme startovať 170, 22 motor, 36 koní, 150 koláčko. Teraz máme výrobok, máme originál, ktorý tu je to Škoda 422. Označenie značí Silváko, automatická výkonu, 80 km, ďalej stojí autorizón, alebo technická funkcia toho, ako patrí, združovala niekoľko značiek, znovu Tatra 57, ale teraz B-ško, a môžeme súťaž Tatra 57, Nováce, rukom chladené a pripravená, tak aby sme mohli startovať. Teraz máme tomu Matrovku Tatra 12, to bola zaujímavá konstrukcia, ktorá použité nezávislé odskúšenie zadnej nápravy. 1050 cm je karoséria Salon Igor, Fiat 500, Johnny, vážené vozidlo od Fiat, výrobený na Slovensko. Zastavujeme premávku a zatiaľ máme napravku solidný stroj, ktorý je 100 kusov. To je anglický výrobok. Ale môžeme predstaviť Dodge Royal a nové ozelánový motor. Môžeme držať, šupy to nebude, tak ozeláve, klasická Amerika 50 motor.
SLK, môžeme vedať, máme zastavenú kanálku, máme 170 km na rýchlosť, odšipne Alfa Romeo, Spider, zase výrobok karoserie. A toto je škôdka, môžeme štartovať Chevrolet, 105 koňový motor. Mercedes, môžeme štartovať, máme predstavenú, áno, Mercedes Krídláč, Škoda 1100, ale toto je, všimajte si, len dvojperová schodovka, MX, veľmi vyhľadávaná. Znovu Mercedes Krídláč, 220, pohodlný automobil, vyrobený v Nemecku, môžeme štartovať toho Mustang, to je legenda z Ameriky, môžeme Mustang, karoseriou Convertible, Škoda Felicia, a ešte bol Je Citroen, ešte ide. Už je 100. zastavené, áno, púšťame firmné vozidlá. To je takzvaný automobil, ktorý sa vyrábal v 19. vojne, Alfa Romeo, vyrábal 190 SLK, 50. roku, nekapáčky, startovať, vyrobených len 25 000 kusov, ďalej tu máme známy Robát, Volkswagen, Chevrolet. Takzvaný príklad, podľa výhodného motora boli 230, 250, bolo výhodného motora v 1953. Prvý Rolls, ktorý bol urobený pre majiteľa, odtedy Rollsu mali také komplikované ovládanie, že potrebovali zvažkovanie klíča. Teraz nám ukázá Mercedeska, poznáme Škoda Octavia, typické najčastejšie výrobili okolo 360 000 kusov, 526 auto roka, ale 200 kubíkov. Vozidlo, ktoré bolo predávané aj v Československu, tieto fiatové cestičky boli veľmi živé vozidlá a teraz je na starte, niečo, čo sa nám povážalo, a to je Renault Ostrúčka, naša Škoda 1000D, 990 a bol to priamy konkurent našej Škodovky. Čím bol lepší, že mala počítačové vozidlá 54 kolesá a naša Škodovka Tisíca ešte mala na tú dobu používali sa väčšie bubnové vrsty. Výkonové parametre boli obdobné, ale Renault 8 bolo niečo viac, lebo to bolo predávané v Tuzexu a stalo ďaleko viac. Motor bol uložený vzadu, ako bolo nemáme viac zatiaľ, tak tieto možno na hľadku pripravené